Pýtam sa vás na taký názor, koniec roka sa nám blíži a blíži sa čas e, petard, ohňostrojov a kaďakých týchto pouličných <laughs> dielobuchov, e, čas toho bum bum bum, tak ja sa pýtam, ak, aký máte na to názor? Takže keďže máme malú dceru, tak e, posledné roky sme neabsolvovali žiadne takéto akcie. Už teraz, keď je väčšia, tak sme sa chystali, že by sme šli ako bývalo na stadione, e, kde býval krásny ohňostroj, čo sme sledovali z domu, lebo videli sme. No a tento rok e, neviem, či sa niečo bude, asi tiež nebude nič, lebo je situácia aká je, takže asi si zapálime prskavky. Prskavky. A ešte taká podotázočka. Keby bolo napríklad na neviem, rozhodla by sa mesto Žarnovice, že zakáže tieto podomovské, predbytovské ohňostroje a bude len jeden meský, boli by ste za? Určite áno, všetkými štyrmi, pretože máme uh, doma zviera, máme psa, ktorý sa veľmi bojí, takže musíme ho uh, sa mu venovať. Cez Silvestra, aby bol s nami vnútri, aby sa nebal. Takže ja som určite za ten jeden veľký, ktorý úplne stačí, lebo je to, jednak je to nebezpečné, je to nepríjemné, idete po ulici, e, chlapci hádžu petardy, striela sa, takže ja som za to, aby, aby sa nestrielalo. A už len z toho dôvodu, že máte psíka a je tam aj iný nejaký dôvod? Ale tak, um, ono je to pekné na oko, keď je taký veľký, pekný, ale tie, tie malé, ja si myslím, že to aj kvôli tej bezpečnosti sú prípady, kedy sa stane, že môže otrhnúť ruku, nedaj Bože, alebo niečo horšie. Takže aj tá bezpečnosť. Uh -huh. A malinka, ty sa bojíš ohňostroju? Nie. Tebe sa to asi viacej páči, že? Uh -huh. A bola by si za taký jeden veľký, alebo za takých viacej? Viacej. No, ty by si chcela viacej, že? Mm -hmm. Mňa by zaujímalo, aký máte názor na ohňostroj, čo sa týka dielobuchov a tohto okolo silvestra. No, záleží podľa toho, kde to je, hej? Že ak je to na takejto malej dedine, ako ja sme tu, tak akože je tu veľa psov a všelijakých takýchto, neviem, no, také niečo malé by sa mohlo, ale nie akože vo veľkom ako vo väčších mestách. Čiže by ste boli za taký jeden neutrálny jedna hodina pre celú, celú obec vlastne a tie ostatné by sa zrušili? Nie, nie až tak, že by sa zrušili, ale tak nejaký menší, ako nech sa ľudia nejako stretnú na toho Silvestra alebo tak, ale že nejaké veľké, asi nie. Je to predsa jediné malo by to byť trošku v ako... Jeden centrálny, tak som sa, ano, sa vyjadla, že jeden centrálny, ale títo podomoví predbytovkárky, že by asi nemuseli byť. No, mm. Nie, myslím, že by sme sa mohli stretnúť ako celá dedina pri jednom, aspoň na chvíľočku, keď už. A keď takto bolo to minulý rok, keďže bývam túto kúsok, tak akože mohlo by to byť, každý krížom krážom si to robil, ale ináč mohlo by to byť aj tak, že pre, je pred, napríklad na tom predobecným úradom sa stretnú na tých 15 minút ľudia a nech si to tak spoločne užijú tie spoločné chvíle do nového roku. A vy sa tešíte na Silvestra? tak my ho už o tretí rok stravíme s cerou, takže my ho máme taký domácky, taký skôr domový, bez návštev, taký s cerou. Keď je, vydrží, tak pozrie, ale tak ináč nie, neoslovujeme už tak, ako kedysi. Hm? A zvyky na konci roka? Zvyky? <laughs> Nemáme nejaké extra zvyky, nejaké to novoročné predstavenie, ktoré je, ale ináč nejaké zvyky. Nie, aj tak ich nikto nikdy nedodrží. Do nového roku treba vstupovať so zvykmi a tými predsavzatiami. Áno, treba, ale stačí stať asi pravou nohou ráno toho prvého. A 31. čo robíte? Aký máte zvyk doma? No, tak ako varíme znova ako, ako že v nejakú tú kapusnicu a pozeráme telku viac menej. Také nič zaujímavé. Čiže vďaka malinkej ste doma a trávite no. Silvestr na gauči, dá sa povedať. Áno, tak, silvestre silvestr na gauči, viac menej, kvôli dieťaťu. No. A kým ste malinku nemali, teda dieťa, tak ste nejako inak trávili silvestra? Mm, no ja som trávila v zahraničí Silvester, lebo ja som sa vrátila zo zahraničia a tam to inak fungovalo. Tak jo, Holandia nemajú tiež trošku iné zvyky ako my a Viac menej som sa k tak nedostala, ale tiež mali obrovské silvestre v Amsterdame, tam, kde som bola tiež, takže obrovské to tam bolo ako na Slovensku, no. Ale že by mali tiež nejaké zvyky iné ako my ti. Aký máte názor na, to, na ten vlastne, či, či by ste boli za taký jeden v meste, alebo vám nevadia tie podomovské, predomovské? Určite, určite skôr za ten jeden pre všetkých ako takéto nevypočítateľné, keď sa to deje všade a náhodne a tak ďalej. Je, trpia tým všetci, nielen nie ľudia, ale aj zvieratá. Podľa mňa je to akože už také, také nebezpečné skôr, by som povedal. Že. Stane sa, že človek ide po meste a v podstate vybuchne mu to niekde za zadkom, takže je to ako nepríjemné určite. No. Čiže by ste boli za ten jeden celo, celo, celo celomestský? Určite, hej ako, ste na to, ako to vidíte, ten ohňostroj? Ste za to, aby bol len jeden oficiálny v meste, alebo vám to nevadí, že keď posledov niekto púšťa nejaké petardy, delobuchy? Uh, ako osobne ja... Tie petardy určite nie. to, mne sa to nikdy akože nepáčilo a veľmi ako ten, ako ten ohňostroj, to je fajn. Uh, ja som skôr zaťažená na Vianoce a mne ten ohňostroj až tak akože uh, veľmi uh, bolo to fajno, že my sme žili aj v Dubaji tato, s koleginkou a tam ten ohňostroj teda bol kvázi pompezný, ale to pre, pre nás to znamenalo, že upchatie miesta a skôr také, by som povedala, stresové obdobie, takže nie že obdobie, ale skôr som to trávila buď teda v robote alebo doma.